Prajem vám krásny večer alebo krásny deň. Dnes som urobila video, ako sa pracuje s vodným hyacintom, tak ako si prijala Petra, pod jedno video mi napísala. Takže tento košík som uplietla teraz pre vás, ktorí chcete vedieť, ako sa pracuje s vodným hyacintom. Ostatní, ktorí máte kúpenú videoknihu Stredná škola Pedigu, tak idem vložiť do nej tento dolný lem, ako sa robí. Takže vy už to máte zdarma a vy ostatní si môžete pozrieť, ako sa robí s vodným hyacintom. A tak ako vždy, tuto keď sa objaví i, tak si tam kliknite a tam sa dostanete ku kompletnému celému videonávodu zdarma. Tam to bude zdarma. Ale iba s tým vodným hyacintom. Tí, ktorí budete chcieť celé to video, alebo tí, ktorí vlastníte videoknihu Stredná škola Pedigu, už vypletané dna, tak budete tam mať tento videonávod vložený takisto zdarma. Upleťte si takýto košiček, klasický, to už keď už máte strednú knihu Pedigu, tak už základy máte dávno, dávno, nielen maličku, ale už máte popletených určite veľa košičkov. Takže v tejto chvíli vám stačí si vystúžiť, spevniť každý jeden osnovný prúd. Ja to mám toto upletené z 2,25, keď tam dám ešte jednu 2,25, tak mi to úplne stačí. Vodný hyacint je podobný, ako keď sme pletli s LHAR šnúrou, alebo aj keď sa pletie s abakou, alebo aj kukuričnou šnúrou. A to znamená, že sú pevnejšie a preto treba túto osnovu spevniť. Treba tam pristrčiť ďalší pedík, niečo na spevnenie, alebo môžete to pliesť aj 3-milimetrovým pedigom. Ja som volila takýto klasický 2,25-kový, pretože keď to takto vystužím, tak viem, že to bude úplne v pohodičke. Že to pekne udrží, že sa nebude ovíjať osnova okolo toho vodného hyacintu, ale presne naopak tak, ako to má byť. Vodný hyacint sa bude obvíjať alebo opletať okolo týchto vystužených osnovných prútov. Takže teraz si len kliknite na to i, dajte mail, meno, odošlite a na e-mail vám príde celé kompletné video. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi zaňho like, video zdieľajte alebo napíšte komentár. Ak ešte nie ste prihlásení na odbery, prihláste sa teraz a ja vám pošlem každý utorok nové návodové video. Do pletenia!